S veľkým záujmom som očakával minulotýždňové rokovanie výboru pre obranu a bezpečnosť, kde sme prejednávali návrh rozpočtu ministerstva obrany na rok 2014. Zaujímal ma samozrejme rozpočet vojenského spravodajstva, pretože minister obrany 21.12.2012 vyhlásil, že zlúčením vojenského obranného spravodajstva a vojenskej spravodajskej služby bude dosiahnutá úspora 19% rozpočtu vojenského spravodajstva. Už vtedy som vyslovil pochybnosti o tomto tvrdení. Martina Glváča v týchto dňoch dobehla vlastná lož a pokus o lacné PR. A keby len to. Z návrhu rozpočtu rezortu obrany, konkrétne rozpočtu vojenského spravodajstva na rok 2014, som zostal šokovaný. Namiesto sľubovanej 19-percentnej úspory, ktorá mala od 1.1.2014 byť dosiahnutá, je pre vojenské spravodajstvo navrhnuté zvýšenie o neuveriteľných takmer 15%. Spolu je to viac o skoro 36%, dámy a páni. O 36% viac oproti prísľubu Martina Glváča pred zlúčením služieb. A porovnateľná suma je navrhnutá aj na roky 2015 a 2016, takže žiadna úspora. Nehorázne. Ospravedlňujem sa vám, že nemôžem uvádzať absolútne sumy, ale nemôžem a nechcem porušiť zákon o utajovaných skutočnostiach. Ubezpečujem vás však, že takto lietajú vo vzduchu milióny eur. Hovoríme o miliónoch eur. Takže žiadna úspora, len klamstva a výmysly. Očakával som preto s mimoriadnym záujmom aj včerajšie rokovanie osobitného kontrolného výboru na činnosť vojenského spravodajstva a zostal som šokovaný druhýkrát a tentokrát ešte viac. Rozprávali sme o výdavkoch vojenského spravodajstva v tomto roku, v roku 2013. Dámy a páni, držte si klobuky. Tento rok bol mimoriadnymi vnútrorezortnými rozpočtovými opatreniami zatiaľ navýšený rozpočet vojenského spravodajstva o neuveriteľných takmer 30% oproti tomu, čo bolo rozpočtované na celý rok. O 5 milióny eur presunutých do vojenského spravodajstva. To znamená, inde sa bežným vojakom vzalo a Glváčovým tajným podozrivým z tunelovania vojenskej spravodajskej služby sa pridalo. Dámy a páni, je absurdné, že vo vedení vojenského spravodajstva sú ľudia podozriví z tunelovania vojenskej spravodajskej služby a zvyšuje sa im rozpočet. Je to isté, ako by ste pedofilom na noc dali strážiť dieťa. Minister sa včera zamotal do lží. Najprv sa snažil nahovoriť, že on tvrdil, že 19% na úspora sa nebude týkať celého rozpočtu, ale len logistických činností a logistickej podpory. Nie je to pravda. Jeho výroky z tlačových besied sú ľahko dohľadateľné. Aj keby sa v úvodzovkách pomýlil, nikdy nebola reč pri zlúčovaní spravodajských služieb o nejakom 15 či dokonca 30% navyšovaní výdavkov vojenského spravodajstva pred začatím nového rozpočtovacieho obdobia alebo dokonca počas neho. Materiály, ktorý nám bol na výbore včera predložený, minister opäť hádzal bombastickými úsporami v percentách na bežných výdavkoch, na námzdách, na technológiách a podobne. Keď som sa však spýtal, na čo boli vynaložené tie ťažké desiatky percent, tie ťažké milióny, ktoré do vojenského spravodajstva natiekli mimoriadne počas tohto roka, dostal som odpoveď, že zvýšené výdavky boli vynaložené aj na niektoré vyššie spomenuté položky, na ktorých sa údajne ušetrilo. Netreba mať doktorát z logiky, na to dámy a páni, aby sme pochopili, že keď tvrdím, že som, a to hovorím príklad, trebárs na mzdách ušetril, ja neviem, 10%, tak nemôžem druhým dýchom tvrdiť, že tie obrovské peniaze, ktoré sa presunuli do rozpočtu vojenského spravodajstva, som použil na mzdy. To je absurdné. Toto si myslím, by mal pochopiť aj právnik Glváč a myslím, že to aj veľmi dobre chápe. Len je proste už jednoducho tak drzý, že už ani nezahmlieva, pretože vie, že jeho smeráckí kolesíkovia mu všetko prikryjú a všetko odmávajú. Práve pre vyššie uvedené rozpory som včera na osobitnom kontrolnom výbore navrhol uznesenie, aby Martin Glváč do 2 týždňov predložil výboru konkrétny rozpis položiek, teda na čo boli vynaložené tie ťažké milióny, ktoré mimoriadne natiekli do vojenského spravodajstva v priebehu tohto roka, navyše, a v tom materiáli boli označené len všeobecne ako nejaké rozvojové projekty.
chcel som, aby nám politik, nad ktorým visí tieň podozrenia, že kryje tunelovanie vojenskej spravodajskej služby, počas prefice vlády zdokladoval, kde napchal také obrovské peniaze a na čo ich minul. Výsledok hlasovania, tušíte správne, poslanci Smeru návrh zmietli zo stola, napriek tomu, že som preň získal všetkých poslancov opozície. Smeráci nám znemožnili kontrolu nakladania s peniazmi občanov Slovenska v tajných službách. A to pokladám za škandál. Pokladám to za smeráckú aroganciu moci. Lebo to nie sú smerácké peniaze. Nie sú to ani Glvačové peniaze. A nie sú to ani peniaze jeho tajných. Sú to peniaze, ktoré odviedli do štátneho rozpočtu formou daní a poplatkov občania Slovenskej republiky. Vo vojenskom spravodajstve sa, dámy a páni, deje prakticky všetko v utajení. Nakupuje sa v špeciálnom režime, nezverejňujú sa zmluvy na internete. Médiám sa častokrát na otázky neodpovedá s odôvodnením, že všetko spadá pod zákon o ochrane utajovaných skutočností. Len človek s nečistým svedomím a s lepkavými prstami sa vyhýba a bráni kontrole svojho hospodárenia. A takíto sú smeráci. Majú za ušami. Preto som sa rozhodol vyvinúť legislatívnu iniciatívu a predložiť budúci rok do Národnej rady Slovenskej republiky zákon o tom, aby aj rozpočet vojenského spravodajstva a aj návrh záverečného účtu vojenského spravodajstva boli verejné. Rovnako, ako je to v prípade rozpočtu Slovenskej informačnej služby. V tomto nevidím rozdiel medzi týmito dvoma tajnými službami. Nech verejnosť aj média vidia, ako sa vo vojenskom spravodajstve bačuje a nech kontrolujú. Zároveň sa budem snažiť vyvíjať aj ďalšie aktivity, aby sme v budúcnosti vedeli hospodárenie vojenských tajných služieb naozaj kontrolovať a nie sa na kontrolu iba hrať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dámy a páni, počuli ste to, dochádza k presunu peňazí z tých častí rezortu, ktoré sú ako tak pod kontrolou verejnosti, do tých častí, ktoré sú úplne vymknuté spod tejto kontroly a práve preto si myslíme, že najvyšší čas týmto tajnoskárstvom prestať, keď môže byť známy rozpočet Slovenskej informačnej služby, tak nie je žiaden dôvod, aby nemohol byť známy aj rozpočet, aspoň teda tie celkové sumy alebo nejaké základné položky vojenského spravodajstva. Práve preto budeme požadovať odtajnenie rozpočtu vojenského spravodajstva, kde dnes možno už len 30% zamestnancov robí naozaj tú činnosť, na ktoré to vojenské spravodajstvo je a zvyšní sa tam nejak navzájom špehujú, kontrolujú a hlavne míňajú peniaze, pravdepodobne až rozkrádajú. Veľmi pekne ďakujem. Pokiaľ máte nejaké otázky, nech sa páči. To nemôžem povedať, pretože už si myslím, že som išiel naozaj až do tej miery, aby ste mali tých informácií čo najviacej. Každopádne stačí, keď si pozriete rozpočet Slovenskej informačnej služby, ten je okolo, myslím, 39 alebo 41 miliónov, pohybuje sa okolo 40 miliónov ročne a tie služby sa dajú určitým spôsobom porovnávať. Nie je to samozrejme presne, nie sú to presne rovnaké služby, ale zhruba sa viete v tom orientovať, ako to funguje.